projekty, tak ja som tento víkend kompletne nedeľu nečakanie odchádzal od Mníchova, tak som natočil nejaké vstupy z auta, trošku z shoppingu a z centra. Tak si to užite. LUSH v Munichove, ja som bol naozaj obrovský krásny po tej strany, chodíme sa tam spolu pozrieť. Momentálne som v LUSH. Má to úplne inú úroveň ako v Prahe, pretože je to obrovské a krásne, naozaj paráda. Dokonca veľké prekvapenie, pretože som sa dozvedel, že oni tu majú jazdy pod LUSH, takže prvé. A nula, takže idem teraz hore na tú. Začínam vždy od mora, ale naozaj je to krásne. Je to priamo v centre. Myslím si, že oni to v Nemecku to aj vyrábajú, takže to majú tu voľu, že si to viacej, no. Teraz, čo ma dostalo asi najviac, je výstava všetkých týchto bomb. Je to naozaj veľa. Je, oni majú nejaké kafe, tak to som nečakal. Váš kafe som sa ešte nikdy nestretol. Taká rozdíšil atmosféra, ale mi sa mi to páči. Majú aj voňavky z Prahy, kde majú toľko a hrozne to hrajú na prírodnú, tak to ten naozaj pekne. Ešte to sa bude aj tým, čo to je tam. Vidím nula. Ešte naspäť, ja tu to majú viac tej kozmetiku, čo sa týka nejakých domáce a nejaké rúže. Skôr takú dekoratívnu kozmetiku. Takový ten styling tu majú. Všetko drevo a prírodu sa mi veľmi páči. I tak funguje. Krásne naozaj tu je. Čisté, veľké, vzdušné. Otvorené dvere vonku. Keď to krásne vylaky zákazníkov. Môžem sa vyskúšať nejaké výzla. Krásne podnosy. Thank you.
On tak sa prechádzam a hľadám ďalšie obchody a práve som našiel Záru, ale neviem, či to bude Zara Home. Ale je to krásne Nemecko, je úžasná atmosféra aj počas korony a ľudia si to naozaj užívajú a ja tú atmosféru krásne vnímam. Takže som rád, no, že som tu. V tom obchode, do ktorého práve idem, tak sú rôzne veci na organizéry, rôzne zakladače, odkladače, takže sa veľmi teším. A inak je to tu krásne, keď sa pozrite hore. Tak je ako keby zelenie, vám to ešte nahrajem, opačne to otočím. Čiže ten obchodiak je krásny, presvetlený, je tu aj zeleň. Idem sa pozrieť do takého čínskeho obchodu, kde majú veľmi veľa malých vecí. Ja si myslím, že to je presne tam. Mušo, alebo neviem, ako sa to volá. A sa mi to páči, pretože všetko je tak pekne zorganizované. No a sú tam rôzne organizéry, krásne reštiky. No a ja práve už je to, môže vám pomôcť Praner Passage. No a hneď začína ten obchod tu Muši. Muši, nejaký čínsky obchod. Takže ideme. Tak ja som spomínal tie organizéry a práve som tu vošiel, no a vidíte, že to je spústa, je to fakt ako veľa tých zakladačov a to sme ešte na prvom podlaží, ešte pôjdeme vyššie do jedného, no a tam to je ešte oveľa viacej do kuchynie, je to rozdelené kuchyňa, kúpeľňa a rôzne tie také sekcie. Tak my sme zatiaľ asi v office, majú tu aj jedlo, čo som vôbec nečakal. Majú aj nejaké akcie, tak sa pozrieme, no. To je takéto super pečiatky, naozaj. Celá abeceda tu je vyskladaná a potom tu sú nejaké symboly, čísla, nápisy. Tak, tu sú tie zakladače, čo som vám spomínal, no a ideme sa pozrieť momentálne do druhého poschodia. No a v druhom poschodí budú rozdelené sekcie na kúpeľňu. Inak toto je veľmi pekné. To otvorená polica a v nej sú rôzne zakladače a organizéry. Čiže ja by som tento obchod nazval ako na nejaký organizovaný. Tak, vstupujem práve do tej sekcie, kde nájdeme naozaj všetko. Je to tu obrovské, tak ja vám to zase po častiach ukážem. Hneď nás tu vítajú difúzory. Takže to je ďalšia časť o organizérov, zakladačov, košíkov. Páči sa mi, že sú plastové, biele, priehľadné a naozaj sa mi páči aj tieto prírodné. Tento obchod je špecifické to, že tu nájdete veci, ktoré nie sú bežne dosažiteľné. Napríklad to tieto, potrebujete nejakú nádobku alebo niečo, len to je krásne ukázané. Tak to nezoženíte v jednom kuse nikde, iba tu, ale zase myslím si, že ten jeden kus je aj dosť predražený. Čiže celkovo sú to aj drahšie veci. No, na druhej strane vidím veľkú sekciu oblečenia, kde sa venuje aj oblečenie. Tak ahojte, ja už som momentálne v Prahe, ale ešte spomeniem nejaké vstupy, ktoré som nestihol opísať, aby ste sa trošku vyznali. Zabudol som vám natočiť, ako vyzerá to H&M-ko zvonku, ale je to veľmi ľahko ho nájdete, pretože on sa nachádza pred tým chodiakom Karl Prahe, za výslovnosť. A je tam aj metro Marienstraße. Ideme do ďalšieho obchodu a to je Rituals. No a ja som si tam vybral nejaké pekné difúzery, ktoré by mi aj ladili do obývačky.
Tak, ja som momentálne vstúpil do obchodu Rituals, čo sa mi veľmi páči. Je tento uzáver, že si to môže vlastne otvoriť a ovoniť túto časť a krásne to cítiť. Ja som si hneď z tejto bielej kolekcie vybral sviečku Oriental Vetiver, tak myslím si, že aj tento bude celkom fajn. A ďalej, túto som neskúšal, priznám sa, ale idem to vyskúšať. No, to je tiež celkom tako, není to príliš výrazný, to taká pokojná domáca vôňa. Čiže taká nevýraznejšia kolekcia, ale líši sa len takými malými vlastne. Má to nejaký rozdiel, ktorý je tam aj cítiť, ale proste líši sa to on malými drobnosťami. No a ďalej sa mi páči aj táto čierna kolekcia. No a vybral som si znovu prvú. Prestigious Amber. To je celkom hezky. Pekné, no a uvažujem o aromán difúzéri, ale o bielom, pretože chcem, aby mi aj sedel k interiéru. A páči sa mi design, taktiež aj tá vôňa, no, je pekná. A z týchto troch difúzerov je pre mňa úplná topka tento oranžový, tropický budha. Je tam napísané tak nejaký tropický budha a taktiež tá biela je úplne super. No a idem ďalej, sú nejaké ďalšie tri farby, tak idem to vyskúšať a poviem vám. Týchto troch sa mi najviac páči prvá a znovu posledná. Je to Holy Lotus Organic White Tea a Heiliger Jujube. Takže docela to je, že fajn. Svieže vonia, tak asi najsviežejšia bola táto oranžová, ten Happy Buddha. Tieto kvety sú známe už všade, aj v Prahe, tento strom, a je to krásny prvok. Tu sme nejaké krémy, kde si asi môžete namiešať podľa typu pleti, si myslím, je to aj nejaký tablet.